Zdravím vás, vítam vás pri recenzii Skvekompu. Dneska si predstavíme multifunkčné zariadenie značky Epson, konkrétne ide o model L355. Ako som spomínal, ide o multifunkčné zariadenie, čo znamená, že je to kopírka, tlačereň a skener všetko v jednom. Isto ste už stretli s tým, že tlačereň majú bezdrôtové pripojenie pomocou Wi-Fi, táto takisto to má. Avšak čo je novinkou na tejto tlačiarni je integrovaný systém doplňania inkoustu. Máme tu takú nádržku, kde stačí iba doplniť farbu, ktorá sa predáva v takýchto flaštičkách. Doplňanie je veľmi jednoduché, zvládne to naozaj každý. Ďalšou výhodou tlačiarne je jej úspornosť. Bežné klasické laserové tlačiarne vám spotrebujú 400 W energie, avšak táto, aj keď ide o atramentovú, vám spotrebuje 10 W energie, čo naozaj veľká úspora financií. Ďalšou úsporou je, že na jednu takúto fľašičku, konkrétne čiernu, vieme vytlačiť až 4000 čierno-bielých strán. Pri cene jednej fľašičky, čo je 12,40 €, sa náklady na jednu stranu pohybujú okolo 0,3 centu za jednu stranu, čo je naozaj celkom slušné. Ďalšou novinkou, s ktorou prišiel Epson, je tzv. Funkcia ePrint, čo znamená, že si viete svoje obľúbené dokumenty alebo obrázky jednoducho vytlačiť cez váš tablet alebo smartfón. Aplikáciu si viete stiahnuť na App Store, keď máte Apple, alebo cez Google Store, ak ide o Android. Ide o veľmi príjemnú funkciu, ktorá vám uľahčí čas, námahu a nemusíte starať o žiadne káble. V tlačiarni sa dodáva aj ďalšia sada farieb, čiže klasický magenta, cyan a žltá. Farebne vieme vytlačiť až 6500 strán, čo je tiež celkom slušné číslo na atramentovú tlačiareň. Ku každej tlačiarni štandardne dostanete jednu sadu farieb, čo znamená, že dostanete 4 farby, čiernu, magenta, cyan a žltú. Avšak Epson ďalej dodáva v tlačiarni bonusové dve fľaštičky čierne, čím sa počet strán zo 4000 zvýši na 12 000 vytlačených strán. Úspornosť tlače Epson dosiahla aj tzv. Škrtiacou klapkou, ktorá sa nachádza na ich nádržkách. Tá sa nachádza tu. Vieme si pohodlne otočiť, pokiaľ chceme tlačiť alebo tlačereň chceme prenášať. Epson tým chcel zabrániť ku zbytočnému úniku alebo plýtvaniu atramentu. Na záver by som chcel povedať, že zariadenie ma naozaj milo prekvapilo svojou úspornosťou, či už tlače alebo energie. Epson naozaj splnil všetko, čo sľúbil a neostáva nič iné, iba ísť na našu stránku, objednať si ju a máte doma parádne multifunkčné zariadenie s neskutočnou úsporou energie a tlače.